Ďakujem veľmi pekne za slovo. Nemám to, priznám sa, nejak nastavené, nachystané na 10 minút presne, na stopky alebo podobne. V každom prípade chcem začať samozrejme poďakovaním spolku Svatopluk za to, že tu môžem byť. Je to pre mňa veľká česť. Ďakujem za aktivity, za tú iniciatívu, osvetovú, ale expertnú činnosť, ktorú robíte. Je to naozaj dôležité a je to potrebné robiť, aby ľudia mali tieto informácie, aby videli, že nie všetci sú ako nejakí zdechovskí alebo ako nejakí slovenskí progresívci. Všimol som si ale, že to dnešné stretnutie, podujatie má takú pesimistickú tézu. Bolo to niečo v duchu, že spoločne navzdory Bruselu. Spoločne navzdory Bruselu, akože že Brusel je ten zlý a nejakým spôsobom ubližuje Európe. A táto téza je naozaj pesimistická, ale na druhej strane povedzme si na rovinu. Ona je úplne realistická. Pretože ja si trúfam povedať, že Európu v súčasnosti neohrozuje nejaký vonkajší nepriateľ, alebo najväčšou hrozbou pre Európu nie je nejaký vonkajší nepriateľ Rusko, Amerika, Čína, alebo ja neviem, nejaká Afrika. Najväčšou hrozbou pre súčasnú Európu, alebo Úniu, ak chcete, je práve Brusel a politika Bruselu. Nebudem tu už opakovať po pani kolegyni všetky tie problémy, ktorým Európa čelí, lebo oni sú notoricky v podstate známe, či je to dúhová imigračná politika, vojnová politika, sankčná politika, zelená politika. To všetko sú veci, ktoré poznáme. Predpokladám, že ľudia, ktorí tu sedia, sú vysoko inteligentní, lebo inak by neboli na tejto konferencii. A tým pádom majú prehľad o tom, čo sa v Európe deje a čo Európu trápi. Čiže to sú notoricky známe veci, ktoré každý asi nejakým spôsobom sleduje a cíti na svojich peňaženkách. Ale pozrime sa a skúsim to povedať tak už takticky alebo politicky teraz viac. Pozrime sa na to, že čo sú tie príčiny tých problémov. Prečo to vlastne vzniká? Ja začnem tým, že pozrite sa, my sme politici a my chceme nájsť alebo priniesť nejaké riešenia tých problémov. Na to, aby sme tie riešenia priniesli, musíme si niečo uvedomiť. My si musíme uvedomiť to, že nevieme celkom ovplyvniť, čo robia tí naši politickí oponenti v Bruseli, čo robí Leyenová, čo robí Zdechovský, alebo čo robia eurokomisári, alebo nejakí progresívni blázni. My vieme ovplyvniť to, čo robíme my, naše vlastné činy, lebo to je v našej moci. A treba si niektoré veci na rovinu povedať a na rovinu priznať. Poprvé, to si dajme všetci ruku na srdce, robíme mnohí z nás chybu v úsudku v tom, že predpokladáme, že tí naši politickí oponenti, tí progresívci zelení, že rozmýšľajú logicky, že rozmýšľajú kauzálne, empiricky, že ich zmýšľanie má nejakú logiku alebo nejaký zmysel. Prosím vás, to je strašná chyba. To možno my tak rozmýšľame, čo tu sedíme, ale oni tak vôbec nerozmýšľajú. Oni rozmýšľajú úplne inak a my to nedokážeme pochopiť. Nechcem ich akože urážať, že by boli hlúpi, hoci akože nemajú toho ďaleko, ale naozaj my ich našou logikou nedokážeme pochopiť. Poviem vám jeden príklad, prakticky, aby ste si odniesli odtiaľto aj trošku možno nejaké pikošky zo zákulisia Europarlamentu. Ja som podpredseda našej frakcie Európy suverénnych národov a už som to spomínal, keď ste to počuli, tak budete druhýkrát. A raz som sa zúčastnil v zastúpení nášho pána predsedu na rokovaní najvyššieho toho zasadnutia vedenia Európskeho parlamentu. A zrovna to bolo také zasadnutie, kde sme mali každý z nás definovať, aké sú naše priority pre nasledujúci rok. Čo chceme v parlamente otvárať politicky pre nasledujúci rok. Tak ja som sa tam samozrejme postavil, povedal som naše témy, Green Deal, zákaz spaľovacích motorov, obnova priemyslu, konkurencieschopnosť, ceny energií, veci, čo trápia ľudí. A hovorím, toto sú príčiny a hovorím, treba zrušiť Green Deal, treba ho obmedziť, lebo to je príčina problému. Postupne sme išli tak správa doľava a potom prišli na rad kolegyne zo strany zelených, zo strany tej bruselskej progresívnej lavice a oni povedali práve naopak. Presne, pán Uhrík to pomenoval dobre, Európu trápia vysoké ceny energií, veľké hospodárske problémy, ale dôvod nie je ten, že tu máme Green Deal. Dôvod je ten, že ten Green Deal pretláčame doteraz slabo, nedostatočne razantne a keď ho začneme pretláčať silnejšie, ráznejšie, tak ako to malo byť, tak vtedy začne fungovať a predbehneme celý svet. A ja tak na nich pozerám. To nemyslíte vážne? Ale oni tomu reálne verili. Keby ste tam boli, to by ste videli, že to nebolo nacvičené nejaké politické divadielko alebo reč niekým napísaná. Oni tomu reálne veria, že problém toho, že prečo sa nám teraz žije ťažko a zle v Európe, je ten, že nedostatočne rázne pretláčame multikulturalizmus, Green Deal a všetky tieto veci, ktoré nám tlačia. Že oni žijú v úplne inom logickom svete. Druhý predpoklad je,
alebo teda chyba, ktorú robíme mnohí z nás je, že my nejakým spôsobom predpokladáme, čakáme, že oni chcú počúvať a že chcú aj nejak chápať iné argumenty. To je, a to mi myslím, že kolega Blaha asi najviac potvrdí, keď chodíme, ale pán David určite, keď chodíme spolu po diskusiách v Europarlamente, že tí naši politickí oponenti, oni nechcú počúvať. Aj v tom pléne. Oni tam preto nesedia, lebo ich to nezaujíma. Oni nechcú počúvať realitu, nechcú počúvať priemysel, nechcú počúvať ľudí, expertov, prax. Oni majú svoju slepú ideológiu a za ňou idú ako kurence, ako sliepky. A iných netrápi. Oni nechcú diskutovať, nechcú počúvať. Ako to je realita, to hovorím, ako to je, aby sme si nemalovali nejaké obláčiky a nemysleli si, že s niektorými sa proste z nich nedá dohodnúť. Dajú sa len politicky poraziť. Ďalší predpoklad je, alebo chyba, ktorú niektorí robia, ale to už asi nie je toto publikum, ale skôr možno, že voliči, je, že nejakým spôsobom tak naivne veria, že im ide o dobro Európy. Že oni to svojím spôsobom myslia dobre s tou Európou. To je strašná chyba. Oni to vôbec nemyslia dobre. Opäť poviem jednu pikošku z politiky. Praktickú vec. V poslednej dobe nám v Europarlamente prešli 2 protiimigračné zákony. Reálne protiimigračné zákony, na ktorých sme spolupracovali aj naša frakcia, aj s pánom Davidom sme za to hlasovali, ale myslím, že kolegovia všetci za to hlasovali, čo tu sedíme, lebo to boli správne veci. Zoznam bezpečných krajín, aby sa z bezpečných krajín ako Maroko, Egypt alebo Albánsko nepríjmali imigranti, ale okamžite sa otočili a bolo im povedané, že však to sú dovolenkové destinácie, to nie sú nebezpečné krajiny pre život. Jedna legislatíva, druhá legislatíva, návratová procedúra. A teraz sa bude hlasovať o ďalšej legislatíve o návratovej smernici. Tiež, aby boli tie krajiny v Afrike najmä nútené príjmať naspäť imigrantov, lebo oni ich často nechcú naspäť. Lebo sú to zrovna akurát takí ľudia, ktorých asi nikto nechce. No a tieto legislatívy nám reálne prešli v Europarlamente. Pýtate sa možno, že ako to je možné, lebo my sme relatívne ako stále v opozícii v tom Europarlamente a prešli nám práve preto, že časť tzv. Kresťanských demokratov, ľudovcov v Europarlamente to podporila. A tu poukážem teda na to, že im nejde o dobré Európe, ale aké majú skutočné pohnutky tí ľudia. Najlepšie to vystihol súčasný nemecký kancelár, veľmi populárny Merz, ktorý povedal, že oni budú podporovať túto protiimigračnú legislatívu v Európskom parlamente preto, a toto je ich hlavná príčina, ich hlavný motív. Preto, aby na tejto téme neprofitovali extrémisti. Čiže mi je úplne jedno, čiže AfD v Nemecku, alebo my teda na Slovensku, alebo kolegovia v Čechách. Im je úplne jedno, že tí imigranti ničia Európu, alebo nejak nás likvidujú. Ich jediný motív, ich jediný nejaký záujem je, aby zostali politicky na svojich stoličkách. To je ich akože hlavný nejaký ťažný bod. To si treba uvedomiť. Ich netrápi akože osud Európy, ale iba toto. Čo sa týka tých konkrétnejších problémov, ktoré v Európe máme a ktoré nás trápia, tak tie už politicky pani kolegyňa veľmi dobre zhrnula. Ja to len možno, že z rýchlika zopakujem. A teda poviem na rovinu, my takisto máme v politickom programe zrušiť Green Deal. Snažiť sa ho nejako opraviť a niečo zmeniť, nejak to napraviť. Akože dá sa napríklad, teraz boli pokusy o nechcem to nazvať, že zrušenie zákazu spaľovacích motorov, lebo tak to bolo prezentované, nakoniec to bola len nejaká kozmetická úprava, ale de facto ten zákaz spaľovákov stále platí a bohužiaľ nechcú z toho tí zelení politici ustúpiť, ale ten Green Deal treba zrušiť a treba sa vrátiť ku skutočnej ochrane prírody, ktorú budú mať na starosti skutoční experti, lesníci alebo aktivisti, ktorí sa do toho naozaj rozumejú a nie nejakí mimovládni odchovanci. Čo sa týka imigračnej a multikulty politiky, tak tam my presadzujeme tzv. Koncept remigrácie alebo reimigrácie, čo je v zásade trojbodový koncept. To znamená poprvé okamžite zastaviť nelegálnu imigráciu do Európy, lebo to je trestný čin. Po druhé, tí, ktorí sú tu nelegálne, tých treba okamžite vyhostiť za hranice. A takisto voláme potom, aby boli deportovaní z Európy aj tí, ktorí získali azyl, síce možno už legálne, pred nejakým časom, ale spáchajú násilný trestný čin. Pretože nie je možné, aby na západe tam rezali hlavy, ako sa stalo nedávno, nejakí imigranti, ktorí už možno, že aj majú nejaké legálne pobyty alebo legálne víza, a tvárili sa, že sa nič nedieje. Alebo ako vo Veľkej Británii, čo zabili toho chlapca a policajti, dobodali toho chlapca a policajti namiesto toho, aby zatkli vinníkov, v podstate nasadili puta jemu. A aj kolegyňa správne povedala, ten migračný pakt, to je nešťastná vec. Nie je možné, aby my sme boli nútení platiť pokuty za to, že nechceme príjmať nejakých imigrantov. Si zoberte, máte každý nejaký dom, nejaký dvor, príde za vami nejaký ja neviem, politik, nazvime ho pracovne Lejenová,
A poviem vám, že viete čo, mám tu na ulici imigrantov a vidím, že vy máte v dome voľnú miestnosť, tak buď do toho domu príjmete toho imigranta z ulice, lebo sa nám tu motá, alebo keď nechcete, tak nemusíte ho prijať, ale zaplatíte 20 000 eur za to, že ste ho neprijali. A prečo? Prečo? Prečo by sme to mali platiť, že ich tu nechceme? Že my sme nepovedali, aby sem prišli, my sme nepovedali, aby tu boli, my sme im nedali ani súhlas, nikto sa nás nepýtal a teraz zrazu máme platiť pokuty za to, že ich tu nechceme. To je na hlavu postavený princíp. A keď sa tomu nevzoprieme, priatelia, tak naozaj po tomto moste za 20-30 rokov alebo za pár generácií nebudú chodiť cudzinci ako turisti, ale ako domáci obyvateľia, tak ako sa to deje momentálne v Paríži, v Londýne a v ďalších západných mestách. Čo sa týka dlhovej politiky, tam tiež hovoríme, že tu treba rázne zastaviť. Mne osobne, poviem na rovinu, je úplne jedno, kto si čo robí s kým posteli. Ja, mňa to nezaujíma, ja som politik, ja to nechcem vedieť, ani nikomu šmírovať cez kľúčkovú dierku. Určite nie. Ale na druhej strane odmietame, aby bola táto agenda tlačená medzi deti. Oni veľmi dobre vedia, prečo to tlačia medzi deti, lebo starší skúsení ľudia už vedia, čo sú rodinné hodnoty, čo sú nejaké dôležité hodnoty v živote a podobné veci, tak tých asi neoblbnete s prepáčením s nejakými tretími pohľaviami, ale preto to skúšajú tlačiť práve na deti a do školy. Veľmi dôležitá politika, ktorú tiež pani kolegyňa spomenula správne, je vojnová /sankčná politika. Tu my jasne voláme po zrušení energetických sankcií a po obnovení slobody obchodovania. Je nám v zásade jedno, že či je tá ropa ruská, alebo azerbajdžanská, alebo americká, nórská, alžírska, alebo akákoľvek, katarská. Ide o to, že keď sme vstupovali do únie, tak všade nám sľubovali, že únia znamená slobodu, liberalizáciu trhu, budete môcť slobodne obchodovať, slobodne nakupovať. A v posledných rokoch ale vidíme presný opak. Prichádzajú informácie o tom, že vlastne nemôžete od týchto nakupovať, nemôžete od hentých nakupovať, musíte nakupovať iba od týchto. To je opak slobodného trhu a výsledkom nemôže byť nič iné ako hospodárska kríza alebo energetická kríza, ktorá je v súčasnosti v Európe. Lebo znova, predstavte si to na sebe, ktorý podnikateľ v Českej republike chodí po obchodoch alebo hľadá nejakých dodávateľov tak, že najprv polovicu z nich z ideologických dôvodov odškrtne, lebo sa mu nepáči logo, nepáči sa mu predajňa, nepáči sa mu niečo a potom nakupuje len z nejakého užšieho kruhu. Kto by sa dobrovoľne nejakým spôsobom ukrátilo výber dodávateľov. A napokon poviem na rovinu, že keď nám aj argumentujú, že tie naše firmy nevedia a chcú zostať stále závislé na tej ruskej rope. A ja vždy oponujem tak, že asi myslíte, s prepáčením, a teraz asi, neviem, možno trošku ostrejší, ale si myslíte, že to vedenie tých slovenských a maďarských ropných spoločností, plynárenských spoločností, že tí top manažéri, čo sú tam, dozorné rady, správne rady, že sú blbí? Že keby bola tá ropa zo západu, zo severu lacnejšia, cenovo dostupnejšia, že by ju sami nechceli nakupovať, keby to bolo pre nich výhodnejšie a viac by na to mohli zarobiť. Jasné, že by to chceli. Len proste sa to nedá kvôli tej infraštruktúre a kvôli tým potrebám, ktoré v súčasnosti v Európe máme. Na záver, hovorím, celá táto diskusia je taká pesimistická, stále len pomenovávame nejaké problémy. Otázka je, či sa to dá napraviť alebo nedá napraviť. Podľa mňa napraviť sa to dá, zachrániť Európu sa dá. Poviem úprimne, som skeptický, či sa dá zachrániť západná Európa. Tam je tá situácia už veľmi, veľmi inde a veľmi zlé podľa môjho názoru, ale strednú Európu, minimálne tento náš región zachrániť určite môžeme a určite dokážeme. Akým spôsobom sa to dá spraviť? Pani kolegyňa, myslím si, že kolegovia potvrdia. Jediný spôsob je tá spolupráca, aby sme spolupracovali. Dnes je úplne jedno, či je niekto lavičiar, pravičiar v Europarlamente, na tej vysokej úrovni sa to aj tak nerozlišuje. Dôležité je, že či ste globalista alebo ste suverenista a či ste ochotní bojovať a chrániť slovenské, české alebo poľské, maďarské národné záujmy. A musíme spolupracovať. Predčerom som dostal v médiách otázku, že Slovenská republika, že vraj teraz preberá predsedníctvo V4, že čo si od toho sľubujem. Moja odpoveď bola nič. Priznám sa na rovinu, nie preto, že by som si nechcel od toho veľa sľubovať, ale preto, že tá súčasná geopolitika v strednej Európe je taká, že Poliaci majú možno aj kvôli tomu konfliktu na Ukrajine iné postoje, sú dosť tak militantne naladení, nazvime to. Česká republika má podľa mňa teraz rozumnejšiu vládu, ako mala v minulosti, v poslednom období. Slovenská republika si myslím, že tiež. V Maďarsku tam je to, uvidíme. Ťažko povedať, nikto si netrúfa odhadnúť, ako to bude. Ale v každom prípade by nám všetkým veľmi pomohlo, keby ten konflikt na Ukrajine skončil. Keby skončil.
pretože rozdeľuje spoločnosť, rozdeľuje naše národy, rozdeľuje aj strednú Európu, rozdeľuje mladých, rozdeľuje starých, rozdeľuje východ, rozdeľuje západ a je to úplne zbytočné. Keby tento konflikt konečne skončil, uzavreli sa mierové zmluvy, to už nech si vyrokujú, ako oni uznajú za vhodné, a my sme sa mohli vrátiť naspäť k riešeniu tých skutočných problémov, tak si myslím, že by to bolo naozaj veľkým krokom vpred. Na záver si dovolím povedať jednu myšlienku. Naozaj je dôležité ochraňovať našu suverenitu. Za žiadnych okolností nepustiť preč, ako tu bolo povedané, to právo veta. Že treba sa vzdať práva veta, lebo Európa nie je dostatočne akcieschopná. To je najväčší nezmysel. Priatelia, vy ste tu asi neviem, možno väčšina z Českej republiky, časť Slovákov tu vidím. Slovensko je populačne aj politickým výtlakom 1%, presne, 1% Európskej únie. Česká republika, dajme tomu 2% Európskej únie. Si myslíte, že keby v tej Európskej rade bolo zrušené to právo veta a zostalo by to iba na týchto kvalifikovaných väčšinách, že dokoľko váži, toľko by mal hlasov, že my s jedným a vy s 2% by ste niečo v Európskej únii presadili? Ako zabudnime na to, buďme realisti. A každý politik, ktorý hovorí potom, že by malo byť zrušené právo veta a že naše štáty, Slovenská republika a Česká republika, by nemala mať možnosť zastaviť zákony alebo legislatívu, ktorá je škodlivá, ktorá nám ubližuje, ktorá nás núti robiť niečo, čo nie je pre nás výhodné, ale doslova čo je pre nás škodlivé a nebezpečné. Každý politik, ktorý volá potom, že my by sme sa dobrovoľne mali vzdať nejakých blokovacích mechanizmov, je podľa mňa zradný politik. Každý politik, ktorý hovorí o tom, že dobrovoľne by sme si mali nechať zobrať veci a možnosti rozhodovať o našich osudoch a spoľahnúť sa na to 1-2% nejakého politického výtlaku, ktoré máme v rámci aj Europarlamentu, tak je jednoducho podľa mňa zradný politik a takýchto politikov voliť netreba. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Bol som troška, hovorím, tak od srdca, ale niektoré veci treba povedať tak, ako sú. Ďakujem pekne. Moc krát děkujeme.